Dneska ideme vyskúšať nový Orvex bez ruky, taký ako mám ja. Dostal som pozvanie, že si môžem prísť otestovať aj takýto model. Takže sa ideme previesť a trošku si niečo ukážeme. Traktor je v základnej výbave a má prípravu na hydraulickú ruku. Má tam prípravu na klembák. A treba doplniť len riadiacu jednotku a joystick. Ale celá príprava na ruku je už v traktore namontovaná, elektroinštalácia a všetko, čo k tomu treba. Takže si to prebehneme, možno otvoríme kabínu, ukážem vám, ako to vyzerá znútra, tie črevá, tá hydraulika. Ideme zdvihnúť kabínu, ukážem vám to vnútro, tie črevá toho, ako to tam funguje, vysvetlíme, ukážeme si čerpadlá. Ten systém tu je taký, na taký váčkový hriadel. Tam sa to potom zasunie. Všetko musí byť v tejto polohe, tak ako aj u mňa. A teraz sa to len bude dvíhať. Je tu aj ventil, tento ventil slúži na prepnutie medzi kabínou a prednou kapotou. V tejto polohe sa dvíha táto kabína a keď sa ventil otočí, zdvíha sa týmto istým systémom aj predná maska. Chceme spustiť kabínu, aby tam zaklapol ten doraz, aby to nezacvaklo človeka, taká poistka. Takže ukážem vám, ako funguje taký pojazd. Toto je pojazdové čerpadlo. Týmito hrubými hadicami potom ide olej. Cez tieto dve hlavné hadice funguje celý pojazd. Stadiaľ to ide olej do hydromotora, ktorý je pripevnený na dvojrýchlostnej rozvodovke a tá už potom rozvádza silu na kolesa cez kardany na nápravy. Potom ďalej na tomto čerpadle je pracovné čerpadlo, ktoré ovláda radlicu, navijáky, zadný štít a hydraulickú ruku, keď je na traktore. Teraz otvoríme ten ventil do druhej strany a pozrieme sa aj na motor. Trošku vbehnem pod kapotu kamerou. Je to jednoduchšie takto si to dvíhať, lebo mne to ide ťažko, hlavne keď je zima. Musím to potom podkladať, lebo to nedrží tlak už tie piesty moje. Vpredu sa nachádza klimatizácia. Toto je vo výbave v tomto stroji, to si dal majiteľ urobiť. Ja mám namiesto tohto chladiča vpredu taký malý chladič na naftu. Na motori sa nachádza ešte malé hydraulické čerpadlo, ktoré ovláda brzdový systém, uzávierky diferenciálu a ovládanie navijáku. Do týchto hadic ide potom tlak na spojku navijáku, na brzdu navijáku. Takisto sa zapínajú uzávierky týmto čerpadlom. Keď má brzdový systém tlak naplnený, odchádza to do akumulátorov. To sú tieto malé nádrže, ktoré sú tuto. Ja ich mám schované ešte dolu pod týmito hadicami, tam mám 3 akumulátory. No a keď je všetko naplnené, tak chádza to do zadných ovládacích cievok, ktoré ovládajú ten navijak. Na navijakoch je iba ten hydromotor, ako mám ja na svojom Orvexe. Nie je tu ten dvojrýchlostný, lebo to je tiež doplnková výbava. Takže traktor je v základnej výbave plus má prípravu na klembák a hydraulickú ruku, elektroinštaláciu. Bez riadiacej jednotky. Riadiaca jednotka sa doplní aj s joystickom potom pri prerábke ruky. Disky sú o 6 cm širšie ako moje, aj ako na tom modeli, ktorý som predvádzal pred 2 mesiacmi. Takže traktor je teraz širší, stabilnejší. Toto vytrča vonku. Ja to mám ešte schované, ja mám gumu asi takto. Takže trošku sa ten stroj rozšíril, čo by som prijal aj na mojom, lebo je to krajšie a
a je to stabilnejšie. Kabína aj predná maska sa púšťa dolu týmto ventilom, len sa to otvorí a tlak sám vytlačí olej vonku tou váhou tej masky. Takže teraz otváram ventil a krásne to ide dolu. Takisto sa pustí aj kabína. Musí sa ešte, ale to vám ukážem za chvíľku. Tak, zaklapne sa vpredu, zaistí. Teraz zavriem ventil. Otočím si ho na kabínu. Teraz to musím trošku pridvihnúť, aby sme vybrali tú zaisťovaciu tyč. Tá sa tu zaklapne a zase sa to pustí dolu. Ale netreba zabudnúť na tieto vačky, aby to tam spadlo. Ide to pomaly tak, ako sa to otvorí. Keď sa otvorí rýchlo, ide to rýchlo dolu. Dobre. Teraz to nechám otvorené, zaistí sa kabína. Je to 1000-krát lepšie ako pri mojom stroji. Mne to dosť tam búcha, nie je to až tak presné. Aj tie silen bloky mám iné, to som spomínal minule. A tu sa zaistí segerkou. V kabíne je len jeden joystick na ovládanie prednej radlice, zadného štítu. Ale ako som spomínal už na začiatku, je tu elektroinštalácia na prípravu na ruku, takže sa len doplní táto strana s joystickom. Nahodí sa ruka. Majiteľ si to tak prial, aby toto bolo už pripravené. Tuto je rádio, svetla na okolo kabíny, stierače, maják. Že tieto ovládacie prvky ja mám tuto na tom paneli, ktorý som si ja tu dal. Tu mám aj uzavierky, aj svetla, aj kúrenie. Že tu je to po ruke. Ďalkové ovládanie také ako u mňa, iba ovládanie navijákov a štart. Dá sa vybaviť traktor aj ďalkovým ovládaním na pojazd, je trošku väčšie, nie je až zas také veľké ako pri tej hydraulickej ruke. Dá sa tu dať aj pojazd na joystick, ale to majiteľ nechcel. No a tuto toho veľa nie je, tak ako u mňa, ovládanie navijákov, ovládanie pojazdu, ručná brzda už vidím, že je tuto hneď po ruke. Ja ju mám ešte tuto na tomto mieste, ale ja to už mám v ruke, ale toto je dobré. Už som si to aj ja chcel tak prerobiť, lebo ja mám na tomto vypínači vypnutie joysticku, ale tuto je ručná. Možno, že si to prehodím, stačí mi to tieto vypínač dať sem a budem to mať aj ja tak. Takže je tu tá príprava na ruku, tie režimy, tie módy sú tu, ale teraz funguje len tento jeden na radlicu. Takisto zajac, korytnačka, ten mamut. Zadný štít sa dá urobiť aj posuvný na piesnice. Dá sa dať aj tento typ, aj ten klasický, ešte turbácky, prehnutý. Čiže dá sa to skombinovať aj na váhadlo, tento, aj zakrivený. Je to krásne vysoko od zeme. Môj kozlík končí niekde tu, ja ho chytám sám, vždy na pni, alebo na kameňoch. Toto je super, no. Idem sa previesť sám tuto na cestu. Ja aj keby som už sedel vo svojom. Tento potenciometer tuto je na ručný plyn, ale to je tiež predpríprava na tú ruku, čiže to nefunguje. Tých režimov je tu viacej. Takisto funguje len ten jeden na radlicu. Takže ideme sa previesť teraz. Mám tam zajaca, čiže najrýchlejší, ručná. Takisto tu nie je funkcia toho volantu. A že to funguje tak ako v mojom traktore. Toto tiež nechcel majiteľ traktora do výbavy. Ale to je rozdiel.
Ten výkon je cítiť hneď, lebo tá váha je preč s tou rukou a výkon ostal ten istý. Tie čerpadlá nové Danfoss sú výkonnejšie ako moje na kilowaty. To je rozdiel. Ide to krásne, potichu. Tichšie ako môj stroj ide tá hydraulika. Aj celkovo traktor sa mi zdá tichší znútra. Nepočuť tu vôbec motor tak ako u mňa. Pretože aj tá kabina možno je trošku odlučnená viacej. Skúsim nájsť nejakú rovnejšiu cestu, aby som si to užil a dal tomu plný výkon. Takže som nenašiel lepšiu cestu. Idem naspäť, tu som sa bol hore otočiť. Teraz som si prepol na korytnačku, idem pomalšie, lebo je to tu veľmi rozbité. Ale som prekvapený z toho, ako to ide potichu. Či hydraulika, či motor. A pritom ja mám ten filter pevných častíc a tiež to ide potichu, ale toto je ešte tichšie. A dám si tam naspäť toho zajaca. Ja som si už na svojom čerpadle nastavil taký základné otáčky pohynania. Je tam jedna šroba na tom čerpadle pojazdovom a mne sa začne traktor pohynať automaticky, ako sa dotknem pedálového plynu hneď pri 900 otáčkach a tento sa začne pohynať až pri 1000, čiže je taký tam mŕtvý bod. Teraz mám zadok zapnutý a idem dozadu a už mám tam 1000 a teraz sa začína pohynať traktor, takže možno takéto detaily ešte doladiť, alebo možno to niekomu vyhovuje. Ja mám hneď plný výkon, ako sa dotknem pedálu, hneď mi to ide naplno. Tam sa nastavujú voľnobežné otáčky na mojom čerpadle, ktoré mám ja od Boschu, ale toto je už čerpadlo iné, takže povie, ako je to tu s tým nastavením. Možno sa to nastavuje elektronicky, to neviem. No a vybehnem po poli a trošku tomu pridám. Dúfam, že nebude to nikomu vadiť. Je to tu rozjazdené. Skúšame ten pojazd, lebo mne sa zdá, že to je pomalšie ako moje a takže sme sa bavili o tom, že ten pojazd nejde tak ako v mojom stroji, ale ten motor má nastavené iné otáčky, treba ho trošku držať vyššie v otáčkach ako môj motor, čiže mne tam nezaplo tú druhú rýchlosť pri pojazde a mne zapína zhruba pri 1800 otáčkach, tuto zapína pri 2000 otáčkach, takže tam bola chyba, prečo mi sa zdalo, že ten motor aj ten pojazd nemá takú rýchlosť ako môj, ale teraz to už funguje, keď tomu vytnem. A už to ide rýchlo, no. Toto som nevedel, že ho treba tak trošku, ale dá sa to elektronicky nastaviť aj tak, ako mám ja v mojom stroji, že to bude začínať od tých 1800-1900 otáčok. Tu to funguje trošku vyššie. Ale funguje to, takže sme na to prišli, vysvetlil mi to. A všetko je v poriadku. Ten výkon tam je. A ide to super. Bol by som spokojný s takýmto strojom. No vo väčšej výbave, čo sa týka ďalkového pojazdu na joysticky a
klepiec na radlici, takže toto je taký základ s prípravou na ruku. Tak vám ďakujem za sledovanie, dneska videjko trošku len o mojej skúške stroja bez ruky. Keď chcete vidieť podrobnejší popis o tomto stroji, nájdete ho v inom videu, ktoré som robil s hydraulickou rukou, tam je toho trošku viacej, nechcem sa opakovať s tým, čo už tu bolo povedané, takže vám ďakujem za sledovanie a vidíme sa pri ďalšom videu z ťažby. Čaute.